Cestujte pohodlne, bezpečne a úplne nezávisle na počasí. To je Aroad E-Pickup. Moderné elektrické vozidlo s uzavretou kabínou, ktoré vám ponúka komfort osobného auta a neuveriteľne jednoduché ovládanie. Vo vnútri vás čaká nečakaný komfort. Moderná kabína ponúka pohodlné sedenie. Predné sedadlo je navyše posuvné, takže si ho ľahko prispôsobíte svojej postave a dosiahnete tak ideálnu polohu pri riadení. Výbava vás príjemne prekvapí. Už žiadne kľučky. Elektrické ovládanie okien je štandardom. V horúcich dňoch oceníte aj praktické vyklápacie strešné okno, ktoré zabezpečí dokonalé vetranie. Všetko máte neustále pod kontrolou na prehľadnom displeji priamo na riadidlách. A o vašu bezpečnosť sa starajú výkonné kotúčové brzdy, na ktoré sa môžete spoľahnúť v každej situácii. A prečo práve E-Pickup? To najdôležitejšie sa totiž skrýva vzadu. Po jednoduchom otvorení batožinového priestoru získate obrovský, chránený a uzamykateľný priestor. Bez problémov sa tam zmestí veľký nákup alebo osobné veci, a to všetko v absolútnom bezpečí a suchu. Na svoje cesty navyše nemusíte vyrážať sami. Za vodičom sa nachádza plnohodnotné zadné sedadlo pre druhého spolujazdca. E-Pickup je tak pripravený aj na spoločné výlety. Obavy z parkovania môžete hodiť za hlavu. Po zaradení spiatočky sa vám na displeji automaticky zobrazí obraz zo zadnej cúvacej kamery. Vďaka tomu zaparkujete úplne bezpečne a s milimetrovou presnosťou. A aby ste sa nemuseli ničoho obávať, náš technik vám nový E-Pickup doručí priamo k vám domov. Všetko vám v pokoji osobne predvedie, podrobne vysvetlí a naučí vás, ako vozidlo bezpečne ovládať. Aroad E-Pickup. Nezávislosť, bezpečnosť a komfort. Starosti nechajte na nás a získajte späť slobodu pohybu.